My sme dnes prišli do malebnej obce Lúčky pri Kremnici, aby sme podporili miestnych obyvateľov vo výkone ich základného občianskeho práva, vlastnými silami a vlastným rozhodnutím rozhodovať o správe verejných vecí. Ja sa snažím Kremnici nad Zlatou pomáhať už 7. rok, pretože mi záleží na tom, aby ľudia na Slovensku mali právo rozhodnúť sa o tom, v akom prostredí chcú žiť, aby to právo mohli vykonávať s plnými informáciami. Za tých 7 rokov som zažil veci, ktoré sú pre Slovensko typické aj netypické. Zažil som neochotu úradov, aj miestnych, aj celoštátnych, zastať sa ľudí. Pomôcť im v ich úsilí spravovať si vlastné veci a rozhodnúť sa o vlastnom okolí a vlastnom prostredí. Ale zároveň som zažil partiu odhodlaných, mladých, aj starších ľudí, ktorí sa Goliášovi postavili a uspeli. Aj dnes sa v Lúčkach potvrdilo, že táto krajina nie je ešte všade na predaj a pokiaľ tu budú žiť takíto ľudia, tak na predaj ani nebude. A jeden z tých ľudí, ktorý má na tom mimoriadnu zásluhu, je Ľuboš Kurty. Tiež ho chcem poprosiť, aby povedal 2-3 vety k tomu, na čo sme tu dnes boli vlastne. Ďakujem. V Lúčkach sme boli na zastupiteľstve podporiť občanov. Mnohí z nich sú členmi nášho združenia Kremnica nad Zlatou. A boli sme ich podporiť v prijatí uznesenia proti ťažbe zlata, povrchovej ťažbe, ktorá hrozí celému nášmu regiónu. Opäť sa preukázalo, že aj po 7 rokoch masáže zo strany štátnych inštitúcií, po rôznych sporoch súdnych so štátnymi inštitúciami, ktoré už boli niektoré vyhraté, niektoré nás ešte čakajú. Opäť sa ukázalo, že naši ľudia dokázali vytrvať v tomto boji. Je to aj zázrak, pretože Kremnica je atakovaná a okolité obce neustále rôznymi pokusmi o prijímanie rôznych zdanlivo nestranných darčekov. Ľudia sú masírovaní niekoľkými PR agentúrami, ktoré tu stroskotali doteraz. A nás to naplňa nádejou, že vytrváme v tomto našom postoji. Tu nejde len o nejaký jednoduchý projekt povrchovej ťažby, tu ide o existenciu celého regiónu do budúcnosti a aj o jeho právo na rozhodnutie sa, akou cestou ten región sa chce rozvíjať, akou cestou chce ísť.